Po 20? To je čo, 20 sekúnd? Takže to je akože 2,55, no čo? Rozhodcovia! Red Bull. No, rozhodcovia sa pripravia, časomierači takisto. Mali sme tu smelý čas, že 2, na čo? Uvidíme. No ja sa zatiaľ spýtam súťažiaceho, ktorý dobehol. Ako sa cítime? Vynikajúco. Áno, čo bolo najhoršie? Aká bola súťaž? Poď, Miňo, ideš! Marek, zamataj, Marek! Hýbaj. Poď, Miňo! Dobre! Dobrý! Zdieľi svoje dojmy s telefónnym operátorom, s dobitým telefónom. Takže ako som sa práve trošku dobíja, nebolo úspešné, operátori a telefóny si tu fungujú takýmito elektrickými káblami, ktoré tu na tom vydržia takú elektrickú válkeru. A hlasíka je momentálne na hadičnom vedení T, ktoré musí zmotať. Zadok, predok. Profesionál si, nedaj sa zanviť. A ešte aj sráčam tu. Profesionál si. Im to dávaj, len dýchaj. Aj to pánky máš, musíš vyhrať. Dobre, patrí, dýcha. Dobre, Miňo. Jedna je zločaná, ešte práve druhú. Daj mi ruky, Miňo. Telo ruky. Motáme. Ešte kúsok. No, motáme a upracovať sa, čo tam zamávame. Vráťme naše povedané ruky do toho pôvodného stavu, aby sa ostatní súťaži si mali rovnaké podmienky. Dobrý, Minko, poď. No. Super, ide ti to. Hýbaj. Lebo príroda volá, Ideš, Miňo, a ideš. človek si neodolá. Takže ja sa vrátim. Dobre, poď. Poď. Dole. Poď. Dobrý si, ide ti to. Dobre. Ideš. Dobre. Super, Miňo. Miňo. Vyráž to. Aj. Minko. Dýchaj. Pomaličky. Dýchaj si. Veď som to ja tam. Super. Máš dobrý čas, okolo 3 minút. Ako keby som to ja bol. A ja dokopy. Dobrý! Ideš! Poďme, Miro, poďme. Poď! Hlboké dýchaj. To dáš! Super, ideš. Poď to dáš, máš okolo 4 minút. Ježíš do pšiakov, rýchlejšie dobehnú na záchod. Takže všetko máme úspešne za sebou a Mirko sa banuje, beží. Poď! Môžete zatancovať do rytmu. No, tedy nám to zvolá rytmu. Túto konštrukciu zváralo domáci, teda, že z Udrovaku, môžeme povedať,
uvidíme, ako držia, budú vydržia ešte zvarové spoje. Počkať, nezavádzať. Bežíme, áno. A máme Mirka Cabanovec z Vyšnej Vsi Ciery. Poprosím, pomôžte mu z toho ústroja. Potrebuje sa vydýchať, nadýchať. No a my si počkáme na čas.